Ahojte kamaráti, v tomto videu vám ukážem našu plavbu loďkou na Baťovom kanáli, ktorý sme navštívili 24. mája 2025. Čln sme si požičali v prístave Skalica, ktorý je jediný prístav na slovenskej strane. Po krátkom zaškolení sme vyrazili na 4-hodinovú plavbu proti prúdu do prístavu Petrov. Na lodí ztratených nevrátí sa žiadna z nich. Na lodí ztratených nevrátí sa žiadna z nich. Nechcem machrovať, ale aj ja som sedel za kormidlom a karoval som. Tu sa už blížime k plavebnej komore, ktorá je za zákrutou vľavo za mnou v prístave Petrov. My sme k nej prišli v čase, keď bola skoro vypustená, aby plávali z nej 3 veľké loďky, takzvané houseboaty. Potom sme do komory vošli my a ešte jedna loďka. Potom do komory pustili z hora vodu a akoby výťahom sme vystúpali hore. Toto je normálne zápka na vode. Pozrite, ako tu pení voda počas napúšťania. Mená lodí stratených, nevráti sa žiadna z nich. Mená lodí stratených, nevráti sa žiadna z nich. Po malom dobrom obede a kávičke v Petrove, samozrejme za české koruny, sa otáčame a ideme naspäť. Tu sme už znova v plavebnej komore. Všimnite si, ako klesá hladina. Ideme dole. Plavebná komora sa vraj rýchlejšie vypúšťa, ako napúšťa. Pokračujeme po prúde a ešte sa na chvíľu zastavíme v malom prístave Výklopník, kde sa v minulosti prekladalo uhlie z vagónov na lode. Plavba po Baťovom kanáli je skutočne zaujímavý zážitok. Nám sa veľmi páčilo. Možno v budúcnosti dáme iný úsek. Niekoľko dôležitých a zaujímavých informácií nájdete tu. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa. Ahojte. Mená lodí stratených, nevráti sa žiadna z nich. Mená lodí stratených.